Dobrý deň, vítajte pri vysielaní televízie Formula. Ani sme sa nenazdali a už sú za nami 3 týždne vyučovania. Pripravili sme si pre vás rozhovor s novými žiakmi, ale aj s malými prváčikmi. Ako sa ti páči v škole? Dobre. Našiel si už veľa kamarátov. Áno, Kde sa ti páčilo viac, v škôlke či v škole? v škole. Čo sa ti páči v škole najviac? Že kreslíme, učíme a Ale pekne sedíme, dobre? Pozor, žiaci prváci, čo dnes máme na práci. Zoštík mierne nakloníme a rovno sa posadíme. Pravá, ľavá, z ruky striežka, zmestí sa tam aj Aneška. Ide líška cez horu, nesie batok tvárohu. Ježko za ňou uteká, že jej vajce rozpícha. Ako sa ti páči na tejto škole? Dobre. Celkom dá sa. Dobrá škola, akože. Akí sú spolužiaci? Šimnutý. Je to lepšie ako predchádzajúca? Určite. Áno. Tiež. Aha, a v čom sa vám zdá lepšia? Čo viem. Proste lepší kolektív a tak. Asi tiež myslím. V prostredí školy. Ďalej pokračujeme našimi školskými talentami. Diana Levková sa zúčastnila celoslovenskej súťaže Les ukrytý v knihe. Žiačka 3. ročníka Dianka Levková sa zúčastnila spisovateľskej súťaži. Dianka, povedz nám niečo o tejto súťaži. Táto súťaž je o lese a o knihe ukryté v les ukrytý v knihe. Ako si sa umiestnila v tejto súťaži? Na 10. mieste. O čom bola tvoja kniha? O strážcoch Šarišského hradu. Ako dlho ti trvalo, kým si takúto knihu napísala? 10 dní. Takto ti blahoželáme a plánuješ aj do budúcnosti písať knihy? Áno. Dobre, ďakujeme. Teraz prejdeme k aktualitám zo športu. 4 žiaci z 8. A triedy sa zúčastnili na futbalovom turnaji v Poľsku a Matej Kríž z 3. A triedy vyhral zlaté miesto v rýchlokorčuľovaní. Matej Korš z 3. A sa zúčastnil na rýchlokorčuľovaní Slovenský pohár. Koľko reprezentantov tam bolo? 30 asi. A ako si sa umiestnil? Na prvom mieste. Gratulujeme. V ktorom meste sa to konalo? Konalo sa to v Spišskej Novej Vsi. Takže prajeme ti veľa úspechov do budúcna. Ďakujem. Takže dopočuli sme sa, že osmáci futbalisti sa zúčastnili na turnaji v Poľsku. Ako ste sa umiestnili? Skončili sme štvrtý. Koľko tímov tam bolo? Bolo tam 8 mužstiev. A ako dlho trval turnaj? Turnaj trval 2 dní. A kto za vás dal najviac gólov? Tak jediný, kto dal gól, bol Kristián Kušnir. Dobre, tak vám prajeme veľa šťastia do budúcnosti a taktiež V gratulujem. stredu 21. septembra sa na našej škole uskutočnil futbalový turnaj o pohár primátora mesta. Na dnes je to všetko a prajeme príjemný zvyšok dňa.